Vítajte naspäť pri biblickom týždni. Hovoríme o otázke Božej spravodlivosti. Dikajusinetcheu, justícia dej. Tých termínov sa nemusíte báť. Vysvetlíme si ich. Hovoria v podstate o Božej spravodlivosti. Jeden je ten grecký výraz, dikajusinetcheu, a ten druhý je justícia dej. Latinský termín. Takže um, ten text, ktorý sme si predstavili pred prestávkou, uh, Rímanom 1, 16, 17, je text, od ktorého sa odrazíme a prejdeme za malú chvíľku do, do samotného textu prvých troch kapitol, ukážeme si Pavlov argument, ako ho robí, ako ho rozvíja a dôležité bude všímať si, akým spôsobom vysvetľuje konce Božej spravodlivosti v rámci záverečného Božieho súdneho konania, pretože o tom bude hovoriť a dôležité tiež bude, čo povie o Božom ospravedlnení. On bude používať technický termín ospravedlnenie, Používa ho to v prvých troch kapitolách a aj neskôr. A všimneme si tie hlavné grecké slovesa, tie hlavné slovesa, ktoré použije, v akom čase sú, v akom kontexte to hovorí a čo znamenajú. To znamená, že to je, to je, cieľom, toho, to je, to je cieľom tejto časti prednášky, ktorú robíme o povahe Božej spravodlivosti. A ako som povedal, ten termín Pavol používa veľakrát, je to odvodený termín a otázka je, čo znamená, keď Boh je, alebo že Boh je spravodlivý a ako to súvisí so súdom. Pretože Pavol chce dať Rimanom, podať Rimanom evanílium. On hovorí, že je Božou mocou. To znamená, ak je to tak, akým spôsobom tá spravodlivosť je jeho súčasťou, akým spôsobom ospravedlnenie je tou súčasťou toho evanília, akým spôsobom Boh môže byť spravodlivý, je spravodlivý vo svojom súdnom konaní. A to znamená, že ak takým je, tak tým odstraňuje tú prekážku, ktorá je medzi ním a medzi ľuďmi, ktorí veľakrát ako ľudia máme, nemáme tú odvahu celkom dať našu lojalitu do rúk Boha a objať ho, tak povediac, pretože máme určité výhrady voči tomu, ako zažívame spravodlivosť, ako vnímame, že Boh svoju spravodlivosť používa. Pavol má k tomu veľa čo povedať. To, čo povie, stojí v zákryte starého zákona. Problém nie je s Pavlom, problém nie je s Evaníliom, ktoré má pripravené a ktoré chce povedať Rímanom. Problém je s vnímaným, vnímaním našeho moderného a už aj vtedajšieho konceptu spravodlivosti. Pretože ten koncept spravodlivosti tú povahu spravodlivosti, ktorú máme, tu nemáme odvodenú z Biblie, ale od niekoho iného. Niekto iný nám ju našepkal. Takže kvôli tomu sa na tejto veci musíme pozrieť. Keď Pavol hovorí v Rímanom, že sa v tom evanílium zjavuje Božia spravodlivosť, čo má na mysli? Má tým na mysli, že Boh je spravodlivý? Má tým na mysli Božiu vlastnosť? Alebo tým má na mysli dar, ktorý Boh dáva. Ano? Že to evanílium je o dare Božej spravodlivosti pre Alebo je to, že Boh je spravodlivý a to je jeho vlastnosť. Tieto dve alternatívy sú určité historické alternatívy, ktoré sa vynorili v interpretácii knihy, knihy Rimanom. Tomáš Akvinsky povedal, ten text Rímanom 16.17, hlavne ten 17. verš, hovorí o tom, hovorí o Božej vlastnosti. Božia spravodlivosť je termín, ktorá hovorí o Božej vlastnosti. To znamená, keď Boh súdi, to bude ten kontext, u ktorému príde za chvíľku, keď Boh súdi, je spravodlivý a je spravodlivý v tom zmysle, že si môže zavrieť oči, nepozerať sa na to, kto je pred ním a súdi spravodlivo. Ano? A druhé strane, Luther s tým nevedel veľmi žiť, pretože ako môže Boh súdiť nás spravodlivo, nestrane, v tom zmysle nestrane, keď my sme hriešni. Potom všetci skončíme zle. Tým súdom neprejdeme. Takže on ten termín zmenil a povedal, že ten termín Božia spravodlivosť v tom verši 17. nie je termínom ktorý hovorí o jeho vlastnosti, ale o dare, ktorý dáva. A že to je to evanílium, ktoré chce povedať veriacim. Mal pravdu Akvinsky, Tomáš Akvinsky, alebo mal pravdu Martin Luther. Takže to nás bude troška zaujímať. V tradičnej stredovekej teológii Božej spravodlivosti pred reformáciou tá, ten koncept, ako som povedal, dostal tú finálnu podobu práve od Tomáša Akvinského. Je e, vlastne tá božia spravodlivosť, e, odplácajúca spravodlivosť. A je taká neutrálna, je objektívna. Je spravodlivosť, ktorá, ktorá, je, ktorá má zviazané oči. Áno? E, jeho pohľad, tento pohľad, e, ktorý Akvinsky vlastne... Z, Zocelil to rímske vnímanie, to logické rímske vnímanie spravodlivosti, však je prebratým pohľadom, ktorý má korenie, ktoré siahajú hlboko do histórie. A, ne, a nebol to uh, Akvinsky, ktorý prišiel s týmto konceptom odplácajúcej spravodlivosti. Chladnej. Ano. Keď niekto urobí A, dostane za to presne definované B. Keď niekto urobí B, dostane presne definované C za to. A Tomá, Tomáš Akvinský na myslí tým termínom božej spravodlivosti, že to je to Evangelium, že Boh je taký chladný stroj, ak tak poviem, ktorý presne vyhodnotí úmeru medzi činom a medzi trestom. Tento koncept však pochádza nie od neho, ale pochádza od gréckého filozofa Aristotelesa. Bol to Aristoteles, ktorý nadefinoval spravodlivosť ako úmeru medzi činmi a odplatou. Alebo ak chcete, prevenením a trestom. A samozrejme oveľa, oveľa skôr to bolo, než vôbec bolo kresťanstvo, než prišiel Tomáš Akvinsky v tom 12. storočí. To znamená, Boh má určité kritéria, má určitú tabulku, ak poviem moderne, kde každý čin má určitú hodnotu a podľa tej hodnoty, podľa tej tabulky, Boh potom súdi. V tom je objektívny, v tom je nestraný. A tento koncept Akvínsky preberá a vlastne ten text s Rimanom 1 vníma čisto v aristoteliánskom kontexte. Boh je sudca, ktorý dá ľuďom podľa toho, čo si zaslúžia je toto, čo Pavol hovorí, je toto koncept Božej spravodlivosti? Alebo je to to, čo povedal Luther, k tomu prídem za chvíľku, trošku to vysvetlím viacej za chvíľku, že to je Božím darom nie o Bohu, to nie je Božia vlastnosť, ten termín, ale to, čo dáva. Um, to znamená, každý čin je úmerný určitému trestu, určitej hodnote a Boh na to reaguje. A tento obrázok, toto je zo stredoveku, vystihuje v podstate tento pojem, ktorý som vám teraz, alebo tento výklad, ktorý som vám teraz predstavil Tomáša Akvinského v pozadí s Aristotelesom a s jeho vnímaním úmery činu a trestu, alebo previnenia a, a, a odplaty, ak chcete. A to, je, to je určitý výrez z obrázku, ktorý je troška väčší, a ten vrch, toho obrázku som vyrezal, na tom vrchu je Kristus, ktorý sedí na, na, na svojej súdnej stolici a po pravej ľavej strane má tam ľudí. A vlastne to, ako rozhoduje Kristus, tam sú tie oblaky, tie vidíte iba nad hlavou toho aniela, pod tým Kristom potom je ten aniel. A ten aniel drží v rukách v miskyvách Ano, ktoré sú na, v rovnováhe. Drží tam, drží tam určitý um, zvytok. Ano, to je ten, ktorý um, z knihy zjavenia rozlomil um, baránok. Každopádne je to obraz aniela, ktorý súdi, to je zmysel toho, hlavne tie váhy, o to nám ide. A um, to, že ten súd bude vážiť podľa objektívnosti, podľa určitej úmery presnej. Ano. Ak ste vložili toľko na, na vaše činy, tak sa to posunie takto. A tým pádom váš trest je vyšší. Ano? Ak ste menej to urobili, tak potom nie. Ide o to, aby vaše činy boli dobré, uh, aby ste boli ano, nájdený ten, ktorý tým súdom potom prejde. Um, takže to je ten koncept. Um, tento koncept vlastne je v pozadí, ako som povedal, toho konceptu Riemannom, 1, 16, 17 a všeobecne tých prvých kapitol k Rímanom. Takže to je akvínsky. Mnohí z nás, teda poviem to asi inak, väčšina z nás tento koncept vnímame ako správny koncept Božej spravodlivosti. A skutočne aj v našich predstavách prvý obrázok, ktorý tam vidíte, ten vzdialenejší odo mňa, áno, tento, tak vlastne um, tento obrázok je uh, obrázok, ktorý, alebo socha, ktorá sa objavuje na um, tých súdnych budovách v rôznych častiach sveta, uh, či to je od Ríma počnúť cez Londýn, alebo je to v Bruseli, alebo v Prahe, alebo kdekoľvek. Tak väčšinou na tých budovách hlavného súdu, alebo iných súdnych budovách uh, je uh, vyobrazená táto pani. Tá pani sa volá Justícia. A celkom presne Justícia Augustána. A ako ten, ten termín hovorí, táto bohyňa, bola to bohyňa, bola to rímska bohyňa a bola mimochodom oblúbenou bohyňou rímskych cisárov, ktorí sa radi zobrazovali práve s ňou. A ako som povedal, dodnes je reprezentovaná na tých našich súdnych budovách. A práve vyobrazuje ten koncept vyrovnaných misiek váh, to znamená objektívneho súdenia akéhosi. A pomery pomeru medzi činmi a odplatou. To znamená, tento koncept rímskej spravodlivosti alebo grécko-rímskej spravodlivosti, ako bola definovaná Aristotelesom, prenikol hlboko do podstaty spravodlivosti, ako ju vnímame v našej spoločnosti. A to ide úplne mimo církev, je to v spoločnosti, je to všade. Um, je toto ale biblické chápanie. Je to, čo vidíte na obrazovke, je to biblické vyobrazenie Božej spravodlivosti. Má Boh aniela, alebo je Kristus ten, ktorý drží tie misky váh na nebeskom súde, povedané obrazne. Um, Luther s týmto nevedel žiť, pretože keď sa to Luther pozrel a on veľmi dobre poznal Tomáša Akvinského a jeho učenie, Tomáš Akvinský bol významnou postavou v stredovekej teológii, keď Luther to vedel, to, čo hovorí Akvinský, on s tým nevedel žiť, pretože si uvedomoval, on vždy bol citlivý mních. Luther bol vždy citlivý na svoje správanie, možno, že až precitlivý, a uvedomoval si, že má s tým problém, že akokoľvek sa snaží vo svojom živote dodržať určité predpisy, ktoré samozrejme vyčítal z Biblie, ktoré, vyčítal, ktoré mu predpisovala církev a snažil sa to robiť, tak vlastne zisťoval večer, keď si lahol, že aha, prečo som niekomu ublížil tým jazykom takto, prečo som, som neurobil všetko tak, ako som mal urobiť. A to znamená, vždy sa vnímal, že nie je dostatočný. A preto povedal Luther, že som nenávidel ten text, ktorý Pavol napísal, že Božia spravodlivosť sa zjavuje v Evangeliu. Pretože pre ňoho to nebolo žiadne Evanielium. Bola to zrá správa. Ak toto je pravda, Luther povedal, to je tragédia. To je naša tragédia. Ak Boh je chladný stroj, ktorý vyhodnocuje pomer činov a trestu, či dobrých alebo zlých, áno, a poľa toho sa to pohybuje, tak potom, aj keď ja sa snažím byť najlepším mníchom a kresťanom, tak ním nie som. Um, takže Luther s tým nevedel žiť a preto prichádza s tým alternatívnym vysvetlením, ktoré sa stane centrálnym vysvetlením protestantizmu, Rímanom, a síce, že ten termín božia spravodlivosť, v tomto kontexte Pavol nepoužíva ako odkaz na Božiu vlastnosť, jeho objektívnu vlastnosť spravodlivosti jakési, ale je to termín, ktorý odkazuje, že v tom sa zjavuje Božia spravodlivosť a to je spravodlivosť, ktorú nám akože Boh dáva, tú, ktorú nám Boh dáva. My ju nemáme, tie misky váh sú naklonené úplne hrozne v náš neprospech, ale Boh nám dáva tú spravodlivosť, je to zásloho vierian, on to povie neskôr, a vlastne tým pádom vyvažuje ten náš nepomer. To bolo Luterové vysvetlenie. Mal však pravdu Luther, keď to povedal, že ten termín Božia spravodlivosť s Rímanom je odkazom na to, čo nám Boh dáva. Mal pravdu, keď povedal, že je to odkaz na Božiu vlastnosť. A, takže všimneme si troška biblický kontext. A prvne, vám zodpoviem tú otázku, iba, iba naznačím, že ani jeden, ani druhý nemali pravdu. Pravdu mal Akvinský v tom, že povedal, že ten termín v Rimanom odkazuje na Božiu vlastnosť. A že Pavel, keď predstavuje to evanílium od prvej kapitoly, a hlavne v tých prvých troch kapitolách, ano, kde to vysvetluje podrobnejšie a presnejšie, tak skutočne myslí na Božiu vlastnosť. Keď hovorí o Božej spravodlivosti, myslí tým, že Boh taký je. A, ale nemal pravdu Akvinský v tom, keď to vzťahoval na ten koncept objektív, objektívnosti, na ten koncept nestranosti, na ten koncept, ktorý je vyjadrený tými váhami. Ano, nemal pravdu v tom, že Boh je ten chladný stroj, ktorý to iba objektívne zváži a zmeria, v tom sa mýlil. Ale pravdu mal v tom, že ten termín pre Pavla odkazuje na Božiu vlastnosť. Ale nie v zmysle Aristotelesa. Luther pravdu nemal v tom, keď povedal, že ten termín Božia spravodlivosť sa týka daru, ktorý Boh dáva. Boh nám dáva určitý dar. Pavol o tom povie viacej. Ten termín nie je termínom, ktorý o tom hovorí. To znamená, Luther mal pravdu, že by cítil, že Boh nám niečo musí dať aby to vyvážil. A ten termín Božia spravodlivosť nie je termín, ktorý Pavol používa ako hlavný termín toho, čo nám Boh dáva. Znova, v mojej knihe mám o tom troška viac napísané, ak chcete, takže si to môžete pozrieť. Každopádne, to, čo je dôležitejšie, keď aj túto diskusiu zabudnete, to, čo je dôležitejšie, je, že starý zákon nám tú spravodlivosť predstavuje inak. A už sme to začali o tom hovoriť troška predtým. A vlastne vy už asi tušíte, že kam s tým idem. Tie hlavné miesta, na ktoré sa môžeme pozrieť, a ktoré nebudeme rozoberať teraz, pretože už sme z tých miest niektoré prečítali, sú na obrazovke. Či je to tá hlavná zmluvná definícia Božej spravodlivosti, ktorá je v Deuteronomium kapitole 30. Áno, sme videli, na akých základoch to funguje, a že keď je niekto aj v tom poslednom rohu vesmíru, v tom, najťa, v tom, v tom najtemnejšom, v tej naj, najtemnejšej časti Zeme, že je taký hriešny, Boh vie odtiaľ dostať. A nebude mu počítať to množstvo hriechov, to množstvo zla, ktoré urobil, že tam sa dostal, ale bude fungovať milosťou, že mu, že mu, že mu dá svoje milosrdenstvo a obráti jeho osud. Ak ten urobí, alebo tá urobí šuf, Boh obráti, urobí šuf osudu, obráti osud toho človeka pre svoje milosrdenstvo a výsledok je, že, ešte, že má život a ešte kvalitnejší život. Takže ak, si to zoberieme, tento obraz z Deuteronomie kapitoly 30. Evidentne ten predchádzajúci obrázok, ano, tie, tie misky váh, vôbec nesedia, pretože potom vrah je vrahom a mal by zomrieť. Pavol je vrahom a mal by zomrieť. A on sa odvoláva na niečo iné. No. Hovorí, že dobrý vek som bojoval, boj som dokončil a teraz mi je pripravená koruna a neviem pre mňa, ale pre všetkých víru som zachoval, hovorí. Takže k tomu prídeme za chvíľku. Ezechiel 18, Ezechiel 20 sú kapitoly, ktoré hovoria významným spôsobom o spravodlivosti, o tom, ako sa táto zmluvná definícia aplikovala na Izrael. Potom sú dva texty, Daniel 9 a potom Ezra 9 a Nehmiáž 9. Daniel 9 je text, ktorý k nám prichádza z exilu a vnímanie tej Božej spravodlivosti z perspektívy, historickej perspektívy exilu, zajatia Izraela. Ten sme včera čítali a sme mohli vidieť, ako okamžite aktivuje Deuteronomium 30 ako hlavné miesto, na ktorom stojí, ktoré definuje Božiu spravodlivosť. To nie sú misky vách, to je Deuteronomium 30. Úplne iný koncept. Je to vzťahová záležitosť, je to záležitosť milosti a šúv obratu. A potom sú tam miesta Ezdráž 9, Nehemiáž 9, ktoré nám ukazujú na poexilné vnímanie spravodlivosti. A tieto také, ak to môžem povedať, hlavné texty, ktoré, ako som povedal, nebudeme teraz preberať, nám definujú a tú povahu tej spravodlivosti, ktorá je evidentne iná od tej, ktorú nám predstavil Akvinsky alebo, alebo uh, Aristoteles. A ktorú máme dnes, dnes ako moderní ľudia, v našich hlavách a preto aj vnímame súd ano, veľmi negatívne, pretože si uvedomujeme, že všetci sme v istom zmysle prekročili určité hranice a to znamená súd je ten strašiak, pretože je ten chladný, objektívny nástroj, ktorý meria presne definované činy a trest potom. Takže iba zhrnutie tých textov mám na obrazovke božia spravodlivosť. V Biblii je zmluvná spravodlivosť je vzťahová a zmluvná spravodlivosť. Ak Boh koná trestom a súdom proti neprávosti, koná tak na základe zmluvy, pretože to definuje špecifická zmluva. Ak Boh koná milosťou a odpustením, keď dochádza u človeka ku skutočnému šúf, pokániu, koná tak na základe zmluvy. Áno, nie pretože je nejaké objektívna spravodlivosť, pretože on aplikuje podmienky alebo pravidla tej zmluvy, ktorú dal. A to znamená šuf, milostridenstvo, život. Boh je dikajos, je spravodlivý, keď koná na základe zmluvy v Biblii. V tomto zmysle Pavol používa koncept Božej spravodlivosti. Nie v žiadnom zmysle Aristotelesa, nejakých rovnovážnych váh, nejakého objektívneho stroja, ktorý meria, čin a trest, čoho sa úter bál. Boh je spravodlivý, keď koná na základe danej zmluvy. A tú zmluvu sme počuli. V oboch prípadoch, keď koná proti neprávosti súdom a odsudzuje, aj keď koná na základe milosti a odpustenia a prináša to život, je Boh verný alebo spravodlivý. Tie výrazy verný a spravodlivý sú synonymá, sa stávajú teologickými, synonymami v podstate, v rámci zmluvy. keď Boh je verný zmluve, znamená, že je spravodlivý zmluve. Takže preto aj na mnohých miestach v starom zákone a novom zákone ten termín verný a spravodlivý sú synonymá. A v tomto zmysle Božia vernosť, Božia spravodlivosť je iný koncept od toho konceptu, ktorý mal Akvinský, Tomáš Akvinský na mysli, keď vysvetloval a Rimanom. To vysvetlenie, ktoré Luther nenávidel. To znamená, túto je kľúčový bod starého zákona, starozákonnej a novozákonnej teológie, Boha a jeho spravodlivosti alebo vernosti. Na tých miestach, ktoré sme videli. Uvoďme si aspoň jeden, dva príklady k tomu, ktoré nám ukazujú na to, že tá naša moderná predstava súdu je absolútne nekompatibilná s tým, čo nachádzame v biblickom materiáli. My si to veľakrát neuvedomujeme a ja vám uvediem príklad za chvíľku uh, aj s tým slovenským ekumenickým prekladom, ktorý tam dávajú tí prekladatelia a prekladajú určitý hebrejský výraz, uh, um, výrazom nestranný, myslím, že to bude, uh, že súdi nestranne, ktorý tam vôbec nie je v tom texte. Dobre, najskôr Žalm 96. Um, v Biblii je súd, na čo sa ľudia tešia. Všimnite si. Hlásajte medzi pohanmi, hospodin kráľuje. No, ten termín kráľuje znamená, že súdi, to k tomu príde hneď, keď je niekto kráľom, je sudcom. Kráľ je vždy najvyššia inštancia súdna v, v krajine. Svet je založený pevne, nepohne sa. On súdi národy spravodlivo. Čo to znamená? Znamená, že ich súdi, hm, tako tie misky váh, objektívne, ano, nestranne, ten výraz, alebo ako? Všimte si, v akom zmysle, aké termíny používa žalmista na vyjadrenie, ako vníma súd. Nech sa radujú nebesia a plesá zem. Nech húčí more i to, čo je v ňom. Nech jasá pole všetko, čo je na ňom. Nech plesajú všetky lesné stromy. Nebesia, zem nech jasajú. Nech tu je radosť, pole, všetko. Áno, lesné stromy. Pred hospodinom, prečo? Lebo prichádza súdiť Zem. On bude ako spravodlivo súdiť svet a národy podľa svojej pravdy. Um, súd je strašne pozitívna správa, je, je, je veľmi pozitívna zväzť. On hovorí, nechcelá zem A Tie národy, ktoré prichádza súdiť Boh, tie národy, možno, že by sa toho mali báť, ale pre žalmistu to je pozitívna správa ak je niekto samozrejme proti Bohu, tak súd je vlastne spôsob, akým Boh reaguje aj na tú neprávosť. Ale je tu vyzdvihnuté tá pozitívnosť. Nech jasá, nech sa radujú, nech plesajú. Je to metaforický jazyk, ktorý hovorí aj o tých vlastne stromoch o celej zemi. On bude spravodlivo súdiť svet. Ten termín v verši 13. On bude spravodlivo súdiť svet rozhodne, neznamená nejaké chladné objektívne súdenie. Pretože, ak by to znamenalo, aj ten žalmy stav je, že samotný Izrael, a tie národy samozrejme tiež, ktoré sú mimo Izraela, ktoré sú protibožské národy, mnoho z nich, tak ani ten samotný Izrael nie je celkom spravodlivý pred Bohom. To znamená, potom by tá správa o súde nebola asi oznamovaná ako správa veľkej radosti. Skôr by to bola správa o strachu, že Boh nás ide súdiť, trasme sa. Ďalšie miesto, ktoré tu mám, pripravené, je zo Žalmu 67. A toto je veľmi zaujímavé miesto, pretože tá myšlienka tej radosti, ktorá bola v tom predchádzajúcom Žalme, tu sa posúva ešte do tej, tak povediať, smiešnej roviny, do, do tej roviny šoku pre nás, ktorý máme klasický objekt, klasické objektívne chladné vnímanie spravodlivosti. Pretože v tom verši 5 národy majú plesať a radovať sa, že ich ide súdiť, tam je napísané, v tom slovenskom ekonomickom preklade nestrane. Ten, ten pôvodný termín, ktorý tam je, je termín v podstate priamo alebo spravodlivo a vedieš národy na zemi. A to znamená, aj tie národy benefitujú, majú úžitok z toho, že Boh používa tento mechanizmus súdu na to, aby obhájil, aby zlo potlačil preč na druhej strane. A oni sa majú tiež radovať z toho. Napriek tomu, že sú proti Bohu. Mali by sa triasť. Ale žalmista hovorí, nie. Ten Boží súd, ten je dobrý aj pre národy. Nech sa radujú. A iba poznámka k tomu, k tomu miestu teda, že, um, že ten um, verš 5., že ich súdiš nestrane, čo je napísané, to je preklad, ukazuje, ano, ukazuje že ten slovenský ekumenický preklad tam používa to slovo nestranne, ako som povedal, to slovo v texte nie je, v pôvodnom texte, a to znamená, že evidentne aj tí prekladatelia, čo zrejme nie je až také prekvapujúce, a sú aj na tomto mieste v žalme ovplyvnení klasickým grécko-rímskym pochopením spravodlivosti, povahou spravodlivosti. To v tom preklade je vidno. Ten hebrejský text nemusíte ani zďaleka prekladať slovom nestrane, lebo ten ani to neznamená. Ten znamená spravodlivo. To znamená, on, on ich bude súdiť verne a to znamená ak by súdil Boh ich nestrane, tieto národy, tak by sa mali triasť, strachovať a radovať, ako hovorí verš 5. To znamená, to vôbec nedáva zmysel. A tí, ktorí to prekladali, a keď to robili samozrejme s, s najväčším ich presvedčením a tými schopnosťami, ktoré mali, v tomto kontexte súdu a iných národov, ktoré sú voči Bohu, ako keby im to nedošlo. Pretože ako náhle by tam bolo slovo nestrane, tie národy sa musia strachovať. Dobre, takže to je ukážka týchto dvoch miest. Pozrieme sa ešte na jedno miesto, Žalm 98, a kde hovorí, kde hovorí um, znova o jasaní, o tom, ako Boh zjavuje svoju spravodlivosť. A všimneme si ten jazyk, tie koncepty, ktoré, ktoré, ten Žalm znova vyzdvihuje. Od verša druhého. Hospodin oznámil svoju spásu. Svoju spravodlivosť zjavil pred očami národov. To znamená to, čo Boh povedal v diatronómiu, akým spôsobom zaobchádza s nimi, to vedia aj inde, mimo Izraela. Poznajú hospodina ako Boha ve štvrti milosrdenstva. Spomenú si na svoje milosrdenstvo, na vernosť domu Izraela. Všetky končiny zeme uzreli spásu nášho Boha plesaj hospodinovi celá zem. Jasajte, tešte sa, spievajte. Za zvuk trúb a rohov plesajte pred hospodinom. Králom, pred hospodinom prichádza súdiť zem. On bude spravodlivo súdiť svet a národy podľa práva. Znova, súd je vykreslený ako pozitívna udalosť. A súčasťou toho súdu, to čo je zaujímavé, je milosrdenstvo. Um, škoda, že aj keď Luther prednášal žalmy, knihu žalmov, ano, keď, keď učil v Wittenbergu na univerzite, uh, prednášal aj predmet žalmy, prednášal uh, Rimanom, robil Galačanom. Uh, je zaujímavé, že ako keby toto miesto nevnímal, respektíve ten koncept toho milosrdenstva, pozitívneho súdu, ako keby nevnímal. Ano, a že tú spravodlivosť nespája ale s milosťou. Pretože keby si spojil verš druhý a verš tretí, že hospodin svoju spravodlivosť zjavuje. Ako? sa svoje milosedenstvo, svoju vernosť. Áno, on je ten, ktorý prichádza súdiť. A tá spravodlivosť je zjavená v jeho súde, v jeho milosti. Evidentne by nevnímal ten text v Rímanom ako miesto chladnej objektívnej Božej spravodlivosti. A on s tým nevedel žiť, on to, on to proste zamietol a, a mal s tým veľký problém. V modernej teológii, v britskom kontexte napríklad Anthony Thistleton je významné meno a jeden z najuznávanejších expertov na hermeneutiku, na výklad, na teóriu výkladu v Veľkej Británii, ako som povedal. V jednej z jeho kníh, ktorá sa zameriava práve na posledné udalosti, na poslednú dobu, volá sa The Last Things, diskutuje tiež tento problém, ktorý je kľúčový problémom súdu otázku Božej spravodlivosti a tiež svoj prst dáva na toto miesto a hovorí, že vlastne ten problém, ktorý máme, je ten zdedený problém gréckého a rímskeho konceptu spravodlivosti, ktorý je definovaný cez akvinského ako tá chladná objektívna spravodlivosť, tie váhy a Tysleton uvádza vo svojej knihe, že súd a spravodlivosť nie sú na tomto koncepte v Biblii založené, ale sú založené na vzťahovom a zmluvnom koncepte. Takže um, Tisleton samozrejme je evangelikál, je anglikán, prepačte, je protestant a uvedomuje si uh, tieto veci uh, ako protestant tiež. Dobre, takže tu sme si urobili taký úvod a prehľad do, do uh, tejto témy spravodlivosti. Čo má teda na mysli Pavol, keď hovorí, že v Evaníliu sa zjavuje Božia spravodlivosť? Ako to on vysvetľuje? Počuli sme Akvinského, je to dôležitá odpoveď, ktorá, ktorú majú milióny ľudí, kresťanov, vo svojich hlavách, keď vnímajú súd, keď vnímajú Pána Boha, vnímajú ho cez prizmu takéto spravodlivosti, takéhoto charakteru. Um, počuli sme, čo k tomu povedal Luther. Protestantský svet vníma vysvetlenie Rímanom a Božej spravodlivosti ako daru, nie ako Božej vlastnosti. Čo k tomu povie Pavol? Ako som povedal, pre Pavla to je o Božej vlastnosti, ale je to o inej Božej vlastnosti, ako mal na mysli Tomáš Akvinsky. Takže prehodím si teraz prezentáciu a budeme a, a pokračovať ďalej. Takže ďakujem režii za vsúku, ktorá im pomohla prepnúť si medzi dvoma odlišnými prezentáciami. Tým pádom to je uh, jednoduchšie urobiť. Um, Výborne. Takže to, čo nás zaujíma, je vlastne um, toto. A síce, že... Um, a síce ako dôležitý článok v teológii súdu a Božej spravodlivosti. Máme zhruba ešte nejakých 13 minút, takže uvidíme, ako sa nám to podarí dokončiť alebo nie. Každopádne, každopádne, ak nedokončíme dnes, tak budem pokračovať zajtra. Um. Listrimanom je skutočne určitým nielen dôležitým článkom v teológii súdu a Božej spravodlivosti, ale poviem to ešte inak, je aj zabudnutým článkom v teológii súdu a Božej spravodlivosti. A je to škoda. Pretože to, čo predstavuje v prvých troch kapitolách, je neuveriteľná, veľkolepá, šokujúca scéna Božieho súdu a kritérií na základe akých ten súd funguje ktorá nám zjavuje strašne veľa o spravodlivosti. Takže to nás zaujíma. A Pavlo predstavuje toto evangélium v troch krokoch. Ano, predstavuje ho v, prvom, v tom prvom kroku Rimanom 118 potom 217 a potom 3:21 a 3:31, ten záver, ten záver tej knihy. Dobre, poďme sa pozrieť na prvý argument, ktorý Pavol hneď prináša. Ja tu mám taký sumár. Tam mám potom tie texty, ktoré sú kurzívou z, z Pavlovoho listu Rímanom, ale mám tam taký sumár, ktorý nám pomáha troška do toho vhupnúť ľahšie, vojsť do toho troška jednoduchšie. V Rímanom 1.18 až 2.16 Pavol ponúka prvé kolo svojho argumentu. Tieto argumenty vlastne, týmito argumentami, týmito troma cyklami alebo kolami, odpovedá na, na, to, čo vyzdvihol v tých veršoch 1, 16 a 17, aby to bolo jasné. Začína v tomto prvom argumente rozvíjať veľký metapríbeh, metanaratív. Od príchodu zla, keď sa objavilo Genesis 3, až po jeho úplné odstranenie v záverečný eschatologický deň pánov. To znamená, on, Pavol v prvom argumente, skutočne v tej sekcii 1.18, 2.16, kondenzuje, vtesnáva Genesis 3, tento príbeh, od Genesis 3 až po zjavenie 20. Do 31 veršov. Vie, čo robí, a som vám povedal, že v Ríme nebol, keď to píše, píše to neuveriteľne, systematicky a presne. Takže Počúvajme. Tu je aspoň sumár toho argumentu. Začína hovoriť, prepášte, nemám tam tie verše uvedené, každopádne si to môžete doma pozrieť v vašich bibliách. Boží hnev začína hovoriť. Boží hnev sa totiž zjavuje. Okamžite Pavlova téma, Pavlova odpoveď na 1.16.17, že sa v Evaníliu zjavuje Božia spravodlivosť, prechádza to do termínu Boží hnev, začína používať. Boží hnev, ako uvidíme za chvíľku, sa stane termínom, ktorý odkazuje na Boží súd. No. Boží hnev sa zjavuje. Áno, Boží hnev, Boh reagoval určitými súdnymi zásahmi aj v minulosti. Kvôli tomu sme mali tie sekcie, tie príbehy, tie kontexty biblické, ktoré sme si preberali textové, v pondelok a útorok. Uh, akým spôsobom súdnym Boh zasiahol? Genesis 3, Sodom a Gomorra, Potopa, áno, mali sme, uh, mali sme kanánske národy a Izrael. Takže Boží hnev sa zjavuje. Pavol to vie, to, to je, z, je zrejme z toho písma. Boží hnev sa vždy zjavoval a zjavuje sa. A teraz začína od začiatku. Veď to, čo možno o Bohu poznať, Boh im totiž zjavil lebo jeho neviditeľnú skutočnosť, jeho väčšinu moc, božstvo možno od stvorenia sveta poznávať. Začína hovorí o stvorení, o páde, áno? že sa Boh zjavil ľuďom, aký je e, svojmu stvoreniu. A tak nemajú ospravedlnenie, pretože hoci poznali Boha, neoslávili ho ako Boha, ani mu neprijavili vďačnosť. Vo svojom uvažovaní upadli do márnosti. Ich nerozumné srdce sa zatemnilo. Tvrdili, že sú múdri a stali sa bláznami. Božiu pravdu zamenili za lož. Tá otázka, ktorú vidíte na obrazovke, je: Čo si myslíte, aký príbeh má Pavol na mysli? Od akého príbehu začína hovoriť o tom, že sa Boží hnev začal zjavovať? Má na mysli príbeh Adama a Evy a ich pádu. Oni to boli tí, ktorým sa Boh zjavil. Dal im poznať je svoje božstvo, väčšinu moc. Um, oni mu neprijavili vďačnosť, vo svojom uvažovaní upadli do márnosti, ich nerozumné srdce sa zatemnilo. Boli to Adam a Eva, ktorí tvrdili, pretože uverili Hadovmu na šepkávaniu, že sú múdri, že budú rovnako poznať dobro a zlo, že sú múdri. Hľa, stali sa bláznami. Božiu pravdu, nezomriete, zamenili... E, Teraz zomriete. A povedal Boh, zamenili za lož, hadovú lož. Určite nezomriete. Stali sa nezávislí. Kam táto situácia vedie, v tom Pavol pokračuje v ďalšej sekcii. To je iba sumár, ktorý som vám povedal. Je to príbeh Adama Evi, ktorý má okamžite na mysli. Začína od Genesis 3. Oni poznali Boha, pretože sa im zjavil, ich myslenie sa zatemnilo. Oni tvrdili, že sú múdri, stali sa bláznami. Oni zamenili Božiu pravdu za lož. Had ma to povedala Eva. Ďalej pokračuje. Pretože tak sa stalo, Pavol z toho, z toho príbehu Genesis 3, Adama a Evy, ktorí samozrejme aj tie jeho čitatelia dobre poznajú e, tie písma, tak Pavol hovorí, že Boh na to reagoval tým, že ich vydal. Grečine používa špecifický výraz, ktorý, znamená, ktorý, je paradý znamená, vydal ich, nechal ich ísť vlastnou cestou. Zlo sa začalo akumulovať a prejavovať. Vydal ich. Vznikla z toho nečistota, vydal ich na pospa s hanebným vášňam, pretože odmietli uznať Boha, už sa odsúvajú pred od Boha, vydal ich skazenému rozumu. Problém rozumu, problém srdca, už ten Pavol nadhadzuje. Sú plní všelijakej nespravodlivosti. Poznajú Božie ustanovenie a že tí, čo páchajú takéto veci, zasluhujú si smrť. Mimochodom, ten termín, kvôli tomu tam mám e, Božie ustanovenie, oni poznajú Boží súd, v grečtine tam je dikajomato tcheu, to znamená, poznajú ten, ten súd, ktorý príde. No, poznajú, ako bude fungovať, že Boh bude reagovať na zlé súdom. A napriek tomu to robia. Idú si svojou cestou. Čo Boh urobí pre nich? Nechá ich ísť, aby sa videlo tá ich vízia, kam vedie. To znamená, že to je znova ten sumár, kam vedie pán Adam Majevi. Pavol v tom prvom argumente uvádza ten prehľadný sumár smutného príbehu starozákonného Izraela. A Božiu odpoveď, že ich vydá, ako som povedal, a že Boh to vyrieši, je tam dikajoma, súd, súdom. Že súdom bude reagovať na zlo. A z tejto perspektívy, ako náhle príde Adam a Eva, problém toho ich pádu, oddelenia sa od Boha, nečistoty, a, boh, a potom Pavol hovorí, sa príde dikajom a tutcheu, ten súd Boží, napriek tomu, že to vedia, tak robia zle, od tohto momentu skáče a prenáša čitateľa do úplne záverečného kontextu súdu. Všimnite si. Alebo dňa hnevu. On to volá deň hnev, deň hnevu alebo deň súdu. Všimnite si. Preto nech si ktokoľvek, keď súdiš, nemáš ospravedlnenie. V tomto prípade myslí na Žida. Vieme však, že Boží súd podľa pravdy je podľa pravdy. Čo páchajú takéto veci, unikneš pred Božím súdom. Božia dobrota ťa vedie k pokániu. V zatvrdilosti svojho nekajúceho srdca si zhromažďuješ hnev na deň hnevu a zjavenia Božieho spravodlivého súdu. Večným životom, ten súd odplatí ano večným životom, ktorý sa vytrvalosťou v dobrom konaní, a, dostanú dobrý život, ktorý zo sebectva súženie a súženia, úzkosť príde a doľahne na každú dušu človeka, ktorý koná zlo. Lebo Boh neuprednostňuje nikoho. To znamená, Boh tie veci nastavil, ale pretože je milosrdný, dobrý, znamená to, že budeš konať zle. Ak áno, ten deň na to zareaguje. Takže to, čo chcem, aby ste si všimli, alebo aby sme si to všimli, je ten dôraz okamžite, ktorý má, že nás berie z tej situácie pádu Izraela a toho, čo sa stalo aj medzi národmi, až do toho záverečného súdu okamžite. Príde deň hnevu, príde deň spravodlivého súdu, Boží súd je podľa pravdy, Uh, unikneš pred ním, naznačuje už tejto stati, ktorá je v tom prvom argumente, už naznačuje v tejto stati, že um, že je možná cesta von z toho súdu a je možné odsúdenie. tam. možná cesta von, pozitívna, je v tom pokáni. Šuv. Ano. O srdci. Ak má niekto kajúce srdce, bude to viesť k jednému výsledku. Ak má niekto nekajúce srdce, bude to viesť k druhému výsledku. Takže v tomto zmysle už naznačuje určité východisko, ale ešte nevysvetľuje celé. Takže potom prichádza to vyvrcholenie toho prvého argumentu a hovorí, všetci, ktorí zhrešili bez zákona, inak to myslí, ten zákon nemyslí desatoro, myslí skôr Tóru, ako to zjavenie Božie písma, bez Tóry aj zahynú. Bez zákona zahynú. Všetci, ktorí zrašili pod zákonom, zákonom budú súdení, tou tórou budú súdení. Tu hovorí kritéria. Ten zákon definuje kritéria súdu. Lebo pred Bohom nie sú spravodliví poslucháči zákona, a teraz to povie, ale ospravedlnení budú, z pohľadu Pavla, jednoznačne budúci čas plniteľia zákona. A potom hovorí, v ten deň, aký deň, ten posledný súdny deň, keď Boh bude skrze Krista Ježíša súdiť skryté veci, to sú skryté, lebo sú v ľudských srdciach, ako som to ohlasoval vo svojom evaníliu, tak to sa stane v ten jeho deň. To znamená, kedy budú ospravedlnení na základe zmluvného zákona, na základe zmluvy zákona v jeho deň, keď Boh bude súdiť. To je pre neho A Iba tú myšlienku poviem, že Pavol jednoznačne slovo ospravedlnený budú udržuje ten, v budúcom čase, má ho v budúcom čase, udržuje v tomto kontexte vlastne súdu. Takže dajme si zhrnutie. V Rímanom 1.18 až 2.16 Pavol má to svoje prvé kolo argumentu, hovorí o tom veľkom príbehu, ktorý vtesnáva do 31 veršov. Ano? Pavlov jazyk je o Bohu ako o spravodlivom sudcovi. To je jeho perspektíva, pre neho Boh je sudca a je spravodlivý. To je súčasť jeho evanielia. On vyrieši zlo v budúci deň pánov. Tá otázka, dokedy sa rieši teraz. V ten deň, čo bude robiť, ospravedlňuje. Tých, ktorých kajúce srdcia, ktoré robia pokánie, ich svedomie a myšlienky hľadajú dobro, slávu a pokoj a ktorí sú činiteľmi Tóry. Či sú to tí, ktorí Tóru majú, ako Izrael, že ju poznajú, alebo tú Tóru nemajú. Je to jedno. Tie podmienky platia pre všetkých. Aj tí, ktorí Tóru nepoznajú, môžu vo svojom srdci, mysli ísť smerom k dobru a nie smerom k zlu. To znamená, tí dostanú obhájenie, ospravedlnenie. Tých Ježiš v deň súdu ospravedlní obhájí pred zlom. To znamená, tá myšlienka je, my už dnes môžeme vedieť, ako sme na tom voči zlu a súdu. Evangelium sa stáva očakávanou eschatológiou. Je to niečo, čo príde, ale my dneska vieme na základe akých kritérií. To znamená, tá myšlienka, ktorú sme hovorili o tom v útorok aj v pondelok, že súd Boh oznamuje to predu. Nie len súd, ale oznamuje aj tie hlavné kritéria, na základe ktorých Boh bude reagovať voči zlu a voči všetkej neprávosti. Takže to je to zhrnutie toho prvého argumentu. A, a ešte vám ešte ukážem e, jeden alebo dva slajdy. Um, Pavlovo evanielium. Pavol predstavuje to evanielium, o tých kritériách spravodlivého súdu, ktorý príde. A vlastne nám to hovorí že o tom, že my už dnes máme tú istotu, na akom základe ten alebo tá obstoja. A to znamená, ten súd sa bude zameriavať na to obhájenie. A to znamená, že ten skutočný, ten uskutočnený súd, protestantizmus, tak to poviem ešte, protestantizmus, Evangelium predstavuje ako uskutočnený súd. To znamená, ten sa už stal. Pre Pavla iba príde. Pre klasický protestantizmus od doby Lutera je to, už sme boli ospravedlnení na nebeskom súde, ktorý prebieha vždy v nebi. Budúci súd len ten výsledok potvrdí. Tieto dve, tieto dve perspektívy sa bijú. Ako som sa snažil naznačiť, Pavol hovorí, o určitom súdu, ktorý príde. Je anticipovaný súd. Nie je to súd, ktorý je už uskutočnený pre Pavla. Zrejme sa k tomu ešte vrátime v tej ďalšej prednáške zajtra, pretože nám čas vypršal. Ja dnes skončím na tomto mieste a posunieme sa potom k druhému, teda k argumentu druhému za chvíľku, ale vrátim sa ešte zajtra ráno k prvému argumentu, znova si to zosumarizujeme a posunieme sa potom ďalej a dokončíme si Pavla, a tie kritéria súdu zajtra a prejdeme na druhú Božiu odpoveď v tej mini dráme jeho, jeho, jeho súdneho dňa a bude to odpoveď odplaty. To znamená ukončenie doby milosti a čo s tým súvisí. Ďakujem za pozornosť dnes a dúfam, že sa uvidíme znova opäť zajtra ráno. Já děkuji Janovi za poutavé přednášky. Vím, že to není jednoduché hovořit jenom do skla. Pro učitele to znamená, když mám vidí sklný pohled u svých žáků, že něco je něco špatně. V tomto případě to samozřejmě jinak nejde. Nicméně, to je moje doba e, utrpení, Jarku. <laughs> Je to tak, no. Něco ta doba přináší horšího, něco ale taky lepšího. A jedna z těch dobrých věcí je, že posluchači můžou tu přednášku nejenom slyšet, ale mají možnost i si tím zakoupením knihy Den páně ten text a ty myšlenky postavit taky přes své oči a možná zase trošku jiným způsobem rozjímat nad tím, co už slyšeli. A myslím si, že když to člověk uvidí, uslyší, tak se to snadněji propojí v těch našich hlavách a zůstane nám to déle. Jenom připomínám, že knihu je možné si objednat na e-shopu Advent Orionu a do poznámky uvojte biblický týden, abyste měli výhodnější cenu. A teď už jsou před námi otázky, takže já ja poprosím, aby postupně nám otázky naběhly. Ja ich přečtu, několik nám tedy přišlo. A ta první otázka, otázka tedy zní, v dnešní přednášce zaznělo, že události 14. kapitoly zjení jsou reakcí na 13. kapitolu. Pochopil jsem správně, že trojandělské poselství je až reakcí na události konce popsané v 13. kapitole a tedy netýká se současnosti. Um, myslím si, že tak to chápať doslovisticky, teda dotiahnuté doslovisticky chápať asi nemusíme, pretože ten text zjavení 14 hovorí o väčšnom evaníliu. Znamená, hovorí, že nie sú väčšné evanílium. Ak to je väčšné evanílium, znamená, že by malo zaznievať a zaznievalo stále a stále by sme ho mali mať pred sebou. A církev tiež historicky vždy vnímala, ja myslím, kresťanská všeobecne cirkev vnímala zjavenie 14 ako posolstvo, ktoré je aktuálne pre tú, ktorú dobu, napríklad za doby Lutera, iba uvediem, um, Luterov kňaz Johannes Bugenhagen, ktorý bol jeho osobným kňazom a vlastne ho aj pochoval a jeho oddal s um, z, z, jeho ženou, ktorá teda oženil a pri jeho pohrebe kázal na text zjavenia 14. kapitoly, kde povedal v, tom, v tej jeho um, kázni, na Lutera aplikoval prvého aniela, hovoril, on bol nepochybne tým anielom, ktorý letel prostriedkom neba. To znamená, tí ľudia to vzťahujú, a tí, ano, e, si uvedomuje tá církev, že vlastne e, ten text sa aplikuje inde. Samozrejme, v tom kontexte, špecifickom historickom výpetom prásledovania toho, čo robí tá šelma, no alebo malý rok zo zjavenia z Daniela, je vlastne toto posolstvo oveľa viac aktuálnejšie. A v istom zmysle, ak sa tak zoberiete, toto posolstvo o preadventnom súde skutočne prináša v adventizmu, adventizmus od polky 19. storočia. Od tej doby, o ktorej ja som sa snažil naznačiť vám, že vlastne ten Daniel ukazuje, áno, to jeho prorodstvo, Daniel 8.14, že ukazuje na polku toho 19. storočia, odkedy vyšlo slovo o vybudovaní a navrátení sa do Jeruzalema. A ak to naše pochopenie toho textu je správne, tak Boh skutočne začal súdne reagovať od tej doby. A je zaujímavé, že práve táto doktrína, alebo toto učenie, toto biblické miesto, tento biblický princíp, že Boh reaguje súdom, keď ešte dejiny prebiehajú na to, čo sa deje, Uh, tak sa objavuje práve od tohto 19. storočia. A protestantizmus klasicky to nemal. Klasická rímska církev to nemala. Uh, ten súd sa v klasickom kresťanstve, aj v katolíckom, aj v protestantskom, aj v tom uh, uh, pravoslávnom teda, zlieva do akéhosi mixu, do, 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 jedn, do, do jednej predstavy o tom, že bude príchod a bude Kristus súdiť. A Um, adventizmus to rozobral a hovorí, že hľa, Boh naozaj špecificky reaguje. To, že veci stále do dnešnej doby, roku 21, nedospeli do určitého globálneho štády a toho, čo vidíme v opise kapitoly 13, to je vec historická. Tamto nie je napísané, ako dlho um, to pôsobenie šelmy alebo malého horohu bude trvať, kým sa veci dostanú do globálneho, a politického a náboženského prenasledovania, ako sme si ukázali. Každopádne to posolstvo zaznieva pre tú aktuálnu dobu, práve od, od, tej doby, keď skutočne ten Daniel hovorí, že, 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 že to, čo je sveté, bude jedného dňa ospravedlnené. To znamená, to posolstvo o súde, ktorý obhajuje, ospravedlňuje, zaznieva. ale je, a v, tomto zmysle to, čo sa pýtala tá otázka, je vlastne pravda, že je aktuálne to posolstvo špecificky pre túto dobu. Mhm. Mm Děkuji za důkladnou odpověď a poprosím o ďalšiu otázku. A jakou náplň by mělo mít předání předadventního soudu svatým z Daniela 7. kapitoly 22. verše? Jak by sa na něm měli podíleť svatí, Umístujeme tuto aktivitu chybně až do období tisíciletého království, kdy jde spíše už jen o objasnění závěru soudu, by slova Apoštola Pavla z 1. Korinským 6.3. Nevíte, že budeme soudit i anděli. Takže tolik druhá otázka. Ďakujem um, za otázku. Um, snažím sa ešte ju pochopiť, <laughs> pretože je obsiahla. Akú náplň by malo mať predanie predadventného súdu svetým. To znamená, keď ten text... tá tak sa pýta, prepáčte, textu Daniela 7.22, potom ten zmysel som sa snažil vysvetliť v tých prednáškach, že je zmysel obhájenia, že im je prisúdené právo. To znamená, ak im je predaný, to znamená, nehovoríme, ako hovorí otázka správne, v tej ďalšej časti, že hovoríme o tom období po miléniu, o tom tisíročnom súde, o tom nehovoríme. Hovoríme skutočne o predadventnej fázi, v tej fáze súdu, keď Boh reaguje na to, čo robí malý roh v Danielovi a Boh reaguje tým, že odovzdáva ten súd. Neznamená, že ho odovzdáva v smysle, že oni teraz budú súdiť, ako je v 1. Korintianom 6.3 zmienené. Inak k tomu textu ešte prídeme počas prednášok a k tomu miléniu samozrejme to nie je v tom zmysle odovzdania súdu, že oni teda súdia, ale v zmysle, že im je prisúdená spravodlivosť. To je vlastne ten zmysel 7.22. Ďakujem mm -hmm. za vysvětlení. Další otázka, ktorá nám přišla. Je důležité v biblických textech rozumieť historickému ukotvení časových období, například 70. týdnu, 2300 večerů a tomu, kdy začínají a tady končí v historii, protože je to dost složité. Nebo stačí jen chápat posloupnosti událostí tak, jak jdou prostě po sobě? Toto si myslím, že je velmi dobrá otázka a povedal by som na ňu, odpovedal by som na ňu tak, že um, um, áno, e, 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 ešte Daniel vo svojej knihe hovorí, že to proroctvo má uzavrieť, že? A že, a že pretože sa týka poslednej doby, uzavrie slova tejto knihy, nebude zrozumiteľné po dlhé storočia, možno až milénia, to, čo Daniel napísal v tých prorodstvách, možno že aj o tom čase, ale jednoho dňa to bude zrozumiteľnejšie. To znamená, to poznanie sa rozšíri. Na konci hovorí jeho kniha, na konci 12. kapitole. A to znamená v tom zmysle, že budú aj chápať tieto veci. Zrejme, samozrejme, tá aktualizácia, tá aktuálnosť tej zvesti, aj toho časového obdobia, aj keď bola dôležitá pre Daniela, evidentne na konci toho videnia je z toho chorý a 3-4 krát mu text povie, sa vzťahuje na koniec, na záver. To znamená, to, čo je vlastne medzi tým jeho záujmom od tých 70 rokov, 70 rokov, ktoré, ktoré Izrael trávi v tom zajati, ktoré sú potom prenesené na 70 týždňov a potom z toho sa odvádza ten širší rámec ešte, tak samozrejme že, samozrejme, že to je aplikovateľné pre Daniela a možno, že pre tých, ktorí budú v tej poslednej dobe, ktorým tieto veci sa ozriemia, ako hovorí Daniel. Určite aj židia za doby Ježíša, keď, keď prišiel Herod, Ano, za ním a pýtal sa, kde sa narodí ten kráľ, tak oni mu vedeli povedať. A to, zra to znamená, že vedeli, že sú určité miesta v Starom zákone, ktoré naznačujú 70 týždňov a tak ďalej, ktoré naznačujú príchod mesiáša a ten príchod mesiáša Daniel oddeluje od príchodu kráľovstva, až do kráľovstva príde neskôr. Um, takže oni to vedeli tiež, to znamená, v istom zmysle dokázali ľudia vypozorovať tie veci a povedať sú také kľúčové, asi v tej dobe, v ktorej sa odohrávajú, sa stávajú kľúčovými a relevantnými. A zrejme mm -hmm. možno, že tým, že žijeme v období nevydanej náboženskej slobody a že tie mračná sa nezaťahujú celkom áno, od tej pôky 19. storočia, a práve že naopak, že tu je určitá voľnosť, že to evanílium sa môže rozširovať ešte stále. A keď v určitom dobe, možno že prídu mračná, možno že to obrátenie ľudí na tieto veci bude ešte oveľa väčšie. Neviem. Každopádne rozhodne rozumieť principiálne textom a čo vlastne hovoria, aj tie postupnosti je samozrejme veľmi dôležité. Keď, keď nebudeme poznať presne niektoré historické zarámovanie, asi sa s tým dá žiť. A možno, že to priniesie doba, ktorá objasní niektoré veci tým, pre ktorých sa tie texty zdajú ťažké. Mm -hmm. Takže ďakujem za odpověď na túto otázku. A ďalšia otázka zní, lze před adventnímu soudu ve vztahu k soudu závěrečnému rozumět podobně, jako je to u předběžného opatření soudu kterým jsou řešeny určité poměry, než je ve věci vydáno definitivní rozhodnutí soudu. Myšleno tedy předběžné opatření, tak jak ho asi soudy vydávají dnes a pak někdy přijde ten, to definitivní rozhodnutí. Myslím si, že nie. Myslím si, že to, to nie je zmysel predbežného súdu, aj keď nerozumiem celkom konceptu predbežného opatrenia, ale rozumiem tomu, že je to opatrenie, na základe ktorého potom sa to vykoná. A v biblickom zmysle preadventný súd má finálny charakter. Proste. on finalizuje veci. On finalizuje veci pre verných Božieho ľudu. On nepriamo potom finalizuje veci pre tých, ktorí sú odporovateľi Božieho ľudu. Ich súd príde neskôr, ale pre tých, ktorí sú svetí najvyšší, ako hovorí Daniel, pre nich to finalizuje. Ich súd je im daný, to nie je iba nejaké predbežné opatrenie, je to finálne opatrenie, pretože potom v zjavení vidíme, ako hovorí aj Pavol v Korintianom, že pri jeho príchode mm -hmm. on ich skriesie. To znamená, skriesenie je, je odplata, je vlastne to, čo je výsledok toho súdu. Keby to nebolo finálne, ten výsledok, je, že, že ich znovu oživí k väčšnému životu, by vlastne nemali. Takže asi nie. Ten preadventný súd má finálnu, finálnu podobu. Nemôže tedy vlastne nastat situácia, že by nejak rozhodol preadventný súd a v rozporu s tým, že by potom rozhodol ten záverečný boží súd? K týmto veciam prídeme. To sú veľmi dobré otázky, Jarku budeme hovoriť o tých siedmých hranách a ich teologickej funkcii, ktoré vlastne ukončujú súd. To znamená, ten súd sa nejako špecificky ukončí, aj kvôli tomu dávam dôraz na tú finalitu. A tie siedme rany, to, čo urobia, k tomu prídeme zajtra, to, čo urobí tých sedem rán, je vlastne to, že ukáže, že skutočne, aj keď tí, ktorí bojujú proti Bohu, poznajú, že proti tomu Bohu bojujú, tak sa nebudú kajať. Nebude nikoho na tej strane, na tej druhej strane, ktorý by kedy a za akýchkoľvek podmienok a, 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 a akékoľvek situácie robil pokánie k Bohu. To znamená, že keď ten súd skončil a ukončil niektoré veci, je finálny a teoreticky áno, ak by sa niekto našiel áno, v tom tábore, ktorý keď z druhýka dostanú vzkriesenie a povedia si, wow, ja som fakt bol mimo a na druhej strane, v tomto zmysle Boh nemá problém reagovať na šúf, to je základný princíp. Mm -hmm. A to sa práve ukazuje v tých siedmých ranách, že ten šúf už nikto nikdy robiť nebude. Mm -hmm. A vlastne tá finalita je potvrdená tými 7 ranami, ale o tom budeme hovoriť viacej zajtra. Mhm, mm ďakujem. A ďalšia otázka. Tradičný výklad říká, že jsme ospravedlňovaní během předadventního soudu, tedy během našeho života. Jak tomu rozumíš? Um, v prvom rade um, neviem, čo sa myslí pod tradičným výkladom. Um, ja keď používam viera s tradičným myslím tým na klasické kresťanstvo alebo, alebo klasický protestantismus, A tie majú rôzne roz, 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 roz roz koncepty ospravedlnenia. Um, um, áno, to znamená, to čo adventný súd naznačuje, je, že ten súd je pridelený Svetým Najvyššieho. To znamená, im je prisúdená spravodlivosť. Ale presne ako to je, nie je napísané. To znamená, tá otázka dedukuje, že dáva ten prítomný čas, že sme ospravedlňovaní, to neviem, či to môžeme dať do prítomného času. To je dedukcia. Ten mechanizmus, ako to ospravedlní, ako to robí nad mŕtvými spravodlivými, nad mŕtvými e, svetými Najvyššieho, áno? ako to robí nad tými, ktorí, sa, ktorí sú Boží ľud, ktorý žije, neviem. A či to bude po smrti, a, áno, prebehol ten e, súd nad tou generáciou, ktorá zomrela Trebárs v tom 19. storočí alebo v 20. storočí, na začiatku 30. storočia, alebo ešte len prebehne. To znamená, to, čo je tá otázka, hovorí, je dedukcia trocha, ten mechanizmus nie je opísaný. Ten princíp je dôležitý pre nás, že je božia aktivita, ktorú Boh koná už teraz, ktorá prebieha teraz, ktorá je vanírium, pretože Boh sa svojich zastáva. A na základe akých kritérií, o tom budeme ešte hovoriť zajtra, tie kritéria sú kľúčové a ten princíp je kľúčový. Ale klasický protestantizmus hovorí, že Boh počas celých dejín, od, od kedy Kristus vstúpil na nebesia, áno, som na kríži, vstúpil na nebesia, tak vlastne to ospravedlnenie poskytuje. A preto záverečný súd má charakter ceremonie, áno, kde si preberiete diplom. To je ako sa to povie, graduácia. A proste je to iba ceremónia prebratia si vášho diplomu. Um, mm. Kdežto v Biblii je to vyloženie, ten charakter je úplne iný. E, ten súd v Biblii je chápaný ako špecifická reakcia v špecifickom čase. O tom som hovoril už aj včera. Ešte o tom budeme hovoriť viacej. A súčasť toho je ten preadventný súd, ale samozrejme aj ďalšie aspekty. To znamená, ten rozdiel je medzi tým protestantizmom, medzi tým, čo Pavol hovorí. V adventizme ten výklad toho, že to obhájenie, ospravedlňovanie prebieha počas nášho života, je asi skôr na tej folklornejšej úrovni, ale ten súd prebieha. Ale aký mechanizmus používa nad živými a mŕtvými, ten, ten celkom zjavený nie je. Mm -hmm. A děkuji a dostáváme se dnes tedy k poslední otázce. Jak potom vysvětlit některým křesťanům, že když uzavřeli s Bohem smlouvu, ještě nemusí to znamenat tedy výhru, ve smyslu jednou pokřtěn navždy, navždy, spasen. Je to opravdu všechno, když Bůh soudí podle smlouvy a ne podle misek Bach? OK, tá otázka obsahuje asi niekoľko dielčích otázok. To znamená, že keď kresťan uzavrel s Bohom zmluvu, krst používa zmluvnú teológiu mimochodom, ten, kto sa krstí, napríklad krst je vstupnou bránou do zmluvy, je to akousi ceremóniou uzavretia manželstva medzi veriacim, Kristom, medzi veriacim a Bohom. Ako náhle, a vlastne Um, krst sa stáva tou obrúčkou, ktorú dostáva ten veriac na ruku, zaručuje určitú istotu, zaručuje zmluvnú istotu, zaručuje to, že ten druhý partner sa tiež o toho partnera stará. Uh, a keď aj tento partner niečo urobí, len tak ľahko z tohto zmluvného manželského vzťahu s Kristom, s Bohom, sa človek nedostane. To je v 8. kapitule, k tomu ja prídem zajtra. Mm. To znamená, istota spasenia je iná otázka ako ospravedlnenie. Istota spasenia je niečo, čo, o čom Pavol hovorí veľmi jasne, veľmi výrazne. On sám ju má, on sám tvrdí, že ju má a povie, čo je centrálne pre tú istotu spasenia. Ja si to nechám na zajtra, nechcem do toho teraz skákať, ale tým, že keď niekto vstúpi do Božej zmluvy, v starozákonnom zmluvnom uvažovaní to je strašne silné eh, ponímanie v tom zmysle, že je si istý, že tam tá istota v tom je. To znamená, to sa tam nebije, áno? Že, ta, že to nemusí znamenať výhru. Um, ten záverečný súd, to, čo urobí, my dnes vieme na akom základe to urobí. To je to, čo som mal teraz na konci a ja ešte sa k tomu vrátim zajtra ráno, zrejme. Trochu viac dopovedať to. Um, budem hovoriť o istote spasenia. To je založené na, na inom koncepte, ako na ospravedlnenie. Ospravedlnenie je legálne obhájenie, ktoré Boh používa ako svoj mechanizmus proti zlu v prospech svojho ľudu. Um, a to znamená, to má iný charakter, má legálny charakter. Istota spasenia je založená na niečom úplne inom. A protestantizmus, a to je náš problém moderných ľudí, že protestantizmus to spojil. On spojil istotu spasenia s ospravedlnením. Že my ako keby sme stratili tú istotu spasenia tým, keď povieme, že sme neboli ešte ospravedlnení. To znamená, musíme byť ospravedlnení, to sa tým myslí raz pokrstený navždy, spasený, pretože sme boli ospravedlnení. Ale to je skratka, ktorú protestantizmus robí, Luther robí, ktorý tlačí, ktorý prenáša to, čo je eschatologické a dáva do prítomnosti. Pavol to má úplne inak urobené pre Pavla nie je problém ospravedlnenie. To on vyrieši. Pavol povie, ak dneska chodíte s Bohom, ak sa modlíte, ak vaša orientácia srdca je na Neho, ak ste boli pokrstení, ak máte dôveru, vieru v Neho, chodíte v duchu, to sú termíny, ktoré bude špecificky hovoriť a bude ešte dávať ďalšie veci do našej prítomnej skúsenosti s Bohom. Ak tieto veci máte, ak máte A, dostanete v jeho deň B. Preto povie, ja mám tú istotu, že tá koruna mi je pripravená. A nielen mňa, ale všetkým, ktorí zachovali vieru. To znamená istota spasenia, a to je súčasť tej odpovede možno že na tú otázku, ako to vysvetliť, treba to vysvetliť istotou spasenia. Na čom je založená a čo robí sú, to sú rôzne koncepty. Ako som povedal, je to protestantizmus, ktorý to vlastne premixoval nám a kvôli tomu s tým máme problémy. Kvôli tomu, keď ja poviem, že ten súd iba obhájí budúcnosti, že ospravedlnenie je záležitosťou súčasťou i záležitosťou budúceho božieho diela, tak sa okamžite strachujeme o našu istotu spasenia. Ale nechajme Pavla dopovedať tieto veci, zajtra ich dopovie, takže ja tieto veci ešte trošku viac vytiahnem. A dúfam, že to bude tiež slúžiť ako istá odpoveď na túto otázku. Lebo to je dôležitá otázka. Janej, ďakujem ti za to, že si hodne reagoval na otázky, ktoré v podstate uvidíš a hned musíš formulovať tú odpověď. Uvedomuj si, že to není vôbec jednoduché, ale ďakujem ti. Ďakujem vám, posluchači, že tie otázky posíláte. A ono je to důležité jako zpětná vazba zase pro nás všechny a někdy to, co třeba člověk nepochopí přímo z přednášky, může pochopit při odpovědi na tu otázku. A samozřejmě je tady ta možnost, příležitost, abychom poděkovali Pánu Bohu. Takže já se v tuto chvíli pomodlím. Nebeský oče, děkuji ti za to, že nám dáváš možnost, abychom otevírali tvé slovo, a tak své náhledy, své postoje ukotvili právě u tebe v něčem, co se také osvědčilo napříč staletími. Děkuji ti za to, že ty ses k nám jako k lidem sklonil a prostřednictvím života Pána Ježíše nám také v praxi ukázal, co my pro tebe znamenáme a jakou cestu i pro nás pripravuješ. Chci tě poprosiť, aby si tak nás chránil, abychom také mohli pokračovať i ešte těmi dalšími dny v přednáškách. a ešte jednou ti ďakujem za to, že k nám promluváš. Amen. Amen.